Čaute ľudia, dneska tu vás vítá Tupko a ideme skúsiť prejsť Minecraft. Pokus prejsť Minecraft. Čaute, ja si iba niečo pozriem. Neviem. Takže ideme vyťažiť drevo. Je aký pekný pocit vyťažiť drevo. Takže tak toto vykopeme. Ak je ma zle počuť, tak prepačte. Ničíme. Dobre. Dobre. Mám tu pekne aj jaskyňu. Počkajte, ja si stiahnem Fulbright, aby som videl v tme. Dobre. A už by som mal vidieť. Ak vidíte, ľudia, už vidím v tme. Ja si idem naťažiť niekoľko týchto. Dám si frikem a takto si budem ničiť, že ničím. Ideme. Hej! Počkať. Dobre, ja si iba dám takto. Niečíme. Normálne. A takto by 20 kameňa by malo stačiť. Takže najprv kamenný klumpač. Sekera. Vidím túto, ako sa volá, hličku a počas. Ja mám vypnuté zvuky. Jo, dobre. Zabil som ju, teraz sa budem musieť nejak ulečiť. Počkajte, ja si zapnem takto. Dobre. Takže, kde máme nejakú kravičku? Ešte 5 sekúnd. A tu je nejaká pravda. Počkajte, ja si to dám trochu menej na hlas. Napríklad takto 61. Dobre, asi to aj tak asi dám takto, lebo mňa to obťažuje tie zvuky. A ešte. Mňa to otrafuje! Čúska. Čúspik. Vidím túto kravičku. Ja si teraz
Ešte počujem jednu krabičku. A ja pôjdem už. Neotravuj ma, Enderman. Ja ťa teraz nechcem otravovať. Tak ty neotravuj mňa. Dobre. Mám pol srdiečka. Takže ja si ešte vypečiem. No. Takto by to stačilo. Však ja mám... No, takto by to stačilo. Máme dostatok. Takže... Dáme si surové. Ó, čus krava. Prečo teraz zombici? Nechoďte na mňa zombici. A vypaď. Cus. Už som najedený. Trochu. Už mám srdiečka na to. Tak túto sériu, keď dorobím ten Minecraft, dúfam, že ho dorobím vôbec. Ja. Ja som celý najedený. Ja si zoberiem všetko. Dobre. A ideme na výpravu. Au. Takže skôr si vykopem železo. Dávajte odber určite. Ja by som vám rád to pripomenul. Dávajte komenty, prosím vás. A dúfam, že sa budeme mať dobre. Všetci spolu. To som asi už hovoril dvakrát, no. Chcete, aby som pravidelne natáčal videa, alebo to nejak tie pravidelné videá budú menej zostrihané, ale zas budú videá, alebo mám dať videa. Proste mám dať videa, že každý napríklad týždeň na to bude prepracované. Teraz si vypnem natáčanie, alebo overenie čísla do decembra niečo musím. Teraz ja som si dal, aby mi to odpočítavalo, lebo overenie čísla ja neviem, 15 minút musím dávať. Takže sa tešte, nebudú nejaké dlhé videá. No ale ani miniatúry nebudú bohujaké. Takže tam dám niekde proste miniatúru, neviem.
Som už raz mal kanál, ale sa vymazal. Alebo niečo také. Že môžem naň natáčať. Neviem, už si nepamätám odkedy, ale... Inak ľudia, som builder na Gplay. Predtým sa to nazývalo GMPčko. A dúfam, že budem aj natáčať ako. Teraz nemôžem ani do videa dať štatistiky, že 20% týchto a 80% ľudí to pozerá, čo nemá odber. Lebo toto skoro nikto nepozerá. Mám železo. Pozriem sa na stopky, už 2 minúty. Keď bude tak 4, tak to vypnem. Takže ako prvé by som si urobil štít. Urobíme aj takéto. Ňam. A čo by sme ďalej urobili? Urobíme si asi takto. Toto. A toto. Tak, ten sword som ani nepoužil. Tie 4 by som ešte by som dal, že na topánky. Dobre. A ideme na toho skeletona, čo tam bol. A viete čo, ja si toto takto nevymením, lebo to železo určite, keď tu budem nejak dlho. Určite by som chcel aby sme dali aspoň do konca roka 100 odberov, alebo 500, alebo 200, 300. Nebudem mať content shortov, lebo to je zle. Ja som hrával normálne Minecraft, každý deň hrávam, ale že ja som nedávno mi hackli účet, takže som na tie launchery. Prepáčte, ale ja som na tie launchery. Mne proste hackli. Takže ľudia, keď budem speňažovať za prvé peniaze, si kúpim Minecraft. Ale to nemusíte, lebo ja si vystačím aj na tomto. A dúfam, že sa budeme mať dobre. Pozriem sa na toto a tak čau.